Veľký obrad. Európa zaplatí za návrat ropy na Slovensko. Dobrý deň. Utorok 17. marca 2026 sa zapíše do dejín európskej energetiky ako deň, kedy diplomatický tlak konečne priniesol ovocie. Po týždňoch neistoty, vyhrážok a prázdnych zásobníkov prichádza zo srdca Európskej únie správa, na ktorú čakalo nielen Slovensko a Maďarsko, ale celý stredoeurópsky región. Európska únia oficiálne oznámila, že poskytne Ukrajine masívnu technickú podporu a financovanie na okamžité obnovenie dodávok ropy cez ropovod Družba. Čo je však najdôležitejšie, Kyjev tento návrh po dlhom váhaní prijal. Spoločný front Bruselu, von der Leyenová a Costa v akcii. Tento zásadný posun nenastal náhodou. Je výsledkom spoločného vyhlásenia dvoch najmocnejších postav únie, predsedníčky Európskej komisie Ursuly von der Leyenovej a predsedu Európskej rady Antónia Costu. Ich utorkové vystúpenie vyslalo jasný signál. Energetická bezpečnosť členských štátov, vrátane Slovenska, nie je predmetom diskusie, ale prioritou číslo 1. Brusel pochopil, že situácia na Slovensku a v Maďarsku už nie je len lokálnym problémom, ale hrozbou pre stabilitu celého bloku. Vyhlásenie, že európski špecialisti sú k dispozícii ihneď, znamená, že na ukrajinské územie vstupujú týmy, ktoré majú jedinú úlohu – technicky sprevádzkovať potrubie, ktoré bolo doteraz blokované pod zámienkou poškodenia či bezpečnostných rizík. Koniec technických výhovoriek. Dlhé týždne sme počúvali z Kyjeva protichodné informácie. Raz bol ropovod poškodený útokmi, inokedy chýbali náhradné diely alebo personál na opravu. Týmto utorkovým rozhodnutím Európskej únie tieto argumenty definitívne padajú. Únia totiž neposiela len papierové sľuby, ale reálne peniaze a techniku. Ak boli na Družbe technické problémy, európske financovanie ich odstráni. Ak boli problémy politické, prítomnosť európskych špecialistov priamo na mieste ich urobí neudržateľnými. Kyjev privítal túto pomoc práve preto, že v situácii, kedy bojuje o európsku perspektívu a ďalšie balíky finančnej pomoci, si už nemohol dovoliť ignorovať priamu výzvu z Bruselu. Čo to znamená pre Slovensko a naše peňaženky? Pre slovenského občana je táto správa najlepším možným darčekom k polovici marca. Obnova tranzitu cez Družbu znamená stabilizáciu trhu v momente, kedy globálne ceny ropy kvôli konfliktu v Iráne nebezpečne kolíšu. Slovensko, ktoré muselo v uplynulých dňoch siahať do štátnych hmotných rezerv, si môže vydýchnuť. Návrat ruskej ropy, na ktorú máme riadnu výnimku, zabezpečí, že rafinéria Slovnaft bude môcť opäť vyrábať v plnom režime. To v praxi znamená koniec obáv z nedostatku palív a predovšetkým stopku pre extrémne zdražovanie na čerpacích staniciach, ktoré hrozilo v prípade úplného zastavenia severnej vetvy. Lekcia zo suverénnej diplomacie. Netreba si však robiť ilúzie, tento obrad neprišiel sám od seba. Je to výsledok tvrdého tlaku vlád v Bratislave a Budapešti, ktoré odmietli prijať rolu obetných baránkov. Práve vytrvalé opakovanie faktu, že máme právo na energetickú bezpečnosť, donútilo Brusel konať. Únia si uvedomila, že ak chce zachovať jednotu pri podpore Ukrajiny, nemôže dopustiť, aby tá istá Ukrajina ekonomicky dusila jej členské štáty. Vyjadrenie Antónia Costu o ochrane všetkých európskych občanov je jasným uznaním, že záujmy Slovákov sú rovnako dôležité ako záujmy Berlína či Paríža. Výzva k diskusii, čo si o tom myslíte? Tento prielom na Družbe mení pravidlá hry. Rád by som počul váš názor na toto riešenie. Veríte, že po príchode európskych špecialistov sa ropa reálne spustí do niekoľkých dní, alebo očakávate ďalšie obštrukcie? Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov. Čítam každú vašu reakciu. Je toto definitívny koniec ropnej krízy na Slovensku?